Dámy a páni, vítajte u hry Darkwood. Ideme prečkať noc. Keby náhodou si toto zoberiem. Čo ešte do predole rýchlo. Dobre, už asi nič. Ideme rýchlo. Ideme si zapnúť generator. Generator. A v ďalšej časti, ako som hovoril, pôjdeme, ak túto noc prežijeme, ale mali by sme ju prežiť, ak nie, tak sa nič nestane, však čo. Ak ju prežijeme, tak si pôjdeme pozrieť do ďalšej oblasti. Hneď ráno vyštartujeme. Pôjdeme rovno do hideoutu a pôjdeme si to tam trošku pripraviť. Tak, ja nejdem nič riskovať, toto okno si zabarikadujem. Počkať, ja som to tam všetko dal, všetko drevo. Ešte to stíham, v pohode. Ja si verím, že to stíham. Dobre. Ešte toto jedno okno si zabarikadujem. Toto môže mať jedno. Nechcem nič teraz riskovať. Mám dosť dreva, mám dosť klincov. Tak, to sa nedá opraviť, bohužiaľ. A ideme si prečkať túto noc. To mi aj tak moc nepomôže. Ale aby som tu mal trošku viacej priestoru. Tie lampy si dám trošku viacej od seba. Skúsim konečne použiť tú moju druhú schopnosť. Minule sme tu mali nejakú príšeru. Tak, dúfam, že tu nebudú už duchovia, túto časť. Potrebujem tu priestor na bojovanie, keby náhodou. A tento pitchfork, vďaka tomu, ten má veľký dosah. Na psa použijem pištol. A potom od obchodníka by som si kúpil ešte nejaké náboje do tej pištole, pretože je veľmi účinná. A už si tu niekto dobia. Nejaký borec. Poď, chlapče, poď. Dead Savage. Ďalší Savage. Sa mi za chvíľu pokazí. Aj, musím si rýchlo premeniť zbraň. A to si ešte zabarikadujem. Nice. Môžu prísť odtiaľto. A oni odtiaľto, neviem prečo nechodia. Oni chodia buď odtiaľto, raz prišli odtiaľto. Musím mať štavku. Nejaký alkohol. Neviem si to takto. Nejak pilulky by som si tiež zobral. Na miesto čoho? Na miesto tej fľašky, ale tu môžem použiť potom na lanternu. Tak, bacha na to. Sú tu duchovia. Skúsim použiť tú moju vlastnosť. Tretie oko. Jedno svetlo mi pokazili. Preto tu mám dve. A ako niektorí z vás mi poradili, tak niekedy ani dve nebudú stačiť. Ale myslím, že až v ďalšom hideoute tu aj tak som nenašiel tretie svetlo. Takže to je jedno. Nice.
Vidíte, že vidím všade okolo seba. Mám prehľad. Na minútu. To je úplne super. No a ešte raz. Zasa tu dedinčania dobývajú. Tým naozaj neotvorím, tým borcom. Oh shit, sa to stupňuje. Normálne mám husiu kožu z toho. Lesní duchovia. Dobre, mali by sme to prežiť. Za chvíľu je ráno. Deň číslo 11. Deň, kedy sa pozrieme do ďalšej oblasti. Teraz máme trošku čas. Sekeru si určite urobím. Len teraz musím si upgradenúť môj workshop. Potrebujem 10 hentých týchto blbostí. Mám 10 v pohode. Aspoň 3, teda 3. Potrebujem. Tak. Upgradenem si šovelku. Sturdy Blade už som mal. Som si dal. Sharpened ešte môžem si dať toto. Potrebujem 8. Scrapu. No dobre, čo máš? Počkať. Si môžem vyhodiť. Si presuniem všetko. Idem mu predať welder. Idem mu predať možno toolbox. To by som mu tiež predal. Tak zatiaľ si to nechám. Shining stone. Čo ešte môžeme predať? Chain. To nepotrebujem. Chain nepotrebujem na nič. Myslím, že nie. Single shot shotgun. Tu by som si postavil. Keďže mám nejaké náboje. Potrebujem na to... len tú hlaveň. Tá bude stať tak 450 možno. Uvidíme. Mám tu dosť reputácie u neho, alebo si môžem kúpiť fabrik. Je tu tá hlaveň 450. Potrebujem scrap. Dám mu toto nechce. Je škoda, že to nechce. Nevadí, môžem si postaviť lucernu a dať mu predať mu jednu lucernu. Toto už nepotrebujem, ani toto, to mám všetko, všetko dosť. Hodinky si môžem kúpiť, kúpim si hodinky. Tak, konečne vidím, koľko je čas. Musím ich mať v inventári, to je na nič. To je trošku blbé, no, ale tak čo už. Mám. Keby som mu predal toolbox. To
To si kúpim určite za 100. To sa hodí. Má tu len mushroom, tu som potreboval niečo lepšie. Červené vajíčko si môžem kúpiť. Kúpim si červené vajíčko od neho. Dobre. Musím si ho hneď uvariť a dúfam, že ma to nehodí do nejakej ďalšej. Podľa mňa ma to hodí do nejakej ďalšej onej. Nevadí. Lepšie teraz než potom. Tak vyberieme si runera. Alebo acid blood. Dajme si skôr runera. Sa hodí oveľa viac. Keby sme chceli pred niekým zdrhnúť, tak nám to nebude stať staminu na krátky čas. Nice. Takže žiadna spomienka. Super. Konečne. Dobre, oplatilo sa to. Máme teraz 3 skilly. Pitchfork ti môžem predať, čo? Ale moc to nebude. 15, dobre. Aspoň čosi. Tak, chcel som ti dať ešte tú lucernu, chlapče. Si musím neskôr vyrobiť. Tak, čo ti ešte môžem predať? Už asi nič. Stovku. A za tú 100 si ešte môžem, alebo si to môžem nechať tak. Dobre. Čo už. Tak teraz musím si zobrať hlavne toto. Bike Bell. Som si mohol premiesniť veci neskôr v tom ďalšom hideoute. Môžem si opraviť, nemôžem si opraviť light armor. Môžem si ho len znovu vyrobiť, ale potrebujem látku. Viacej dreva teraz nepotrebujem, ale idem si ho ešte vyrobiť. Aspoň takto. Tak, scrap si tu dáme. Mám 6, potrebujem ešte 2. Zobral by som si military flashlight namiesto tohto klasického flashlightu. Aj keď neviem, že či na to budú pasovať tieto batérie. Podľa mňa nie, ale uvidíme. Radšej sa lepšie vyzbrojím, zoberiem si to flashlight. Zoberiem si aj lucernu, keby mi náhodou flashlight skapalo. Aby som mal nejaký ďalší zdroj svetla. Zoberiem si jednu svetlicu, just in case, alebo si to takto dám. Takto. Keby mi náhodou skapala moja flashlight, tak by som mal nejaký druhý záložný zdroj svetla. Tak. Mám veľmi veľa nábojov. Si môžem dať tu. Klince ku klincom. Klince už nemusím vôbec si kupovať. Chcem si skúsiť zjesť po tejto. Aha. Nič také.
dobre, čo si ešte zoberiem? Si to môžem nechať molotovou. Toto sem. Uvidíme, či tú baterku budem potrebovať, ale radšej si ich zoberiem. No dobre. Sme ako tak vyzbrojení. Celkom slušne. Môžeme ísť do ďalšej oblasti. A jeden gazolín si zoberiem. Dobre, ideme na to. Ideme na to. Tu mám ešte jednu zbraň. Tak. Že by som si pilulky zobral. Tie som vôbec nepoužil. Na miesto. Tak, tak to asi. Dobre. Čau, hideout. Potom si tu potom privolám toho borca, ale potrebujem alkohol ešte. Jeden aspoň. Ja si zoberiem všetky tri. Aby som ho mohol vyplatiť, samozrejme. Tu mám ešte 5, takže to je jedno. Dobre. Ideme odtiaľto preč. Ideme hore. Na sever. Do nového hideoutu. Ja si ešte skontrolujem môj žurnál. Tak musím nájsť sestru Chicken Lady, tu Beautiful Lady, tu určite zobral vlk, vlčí muž. A nájdeme ju asi ďalej. Tak, máme hodinky, konečne budeme vedieť, aký je čas a ako rýchlo ubieha. A ideme hore. Tak, držte mi palce, nech to všetko zvládneme. Pôjde. Tadiaľ to asi. Bridge. Most. Ideme cez most. A ešte skôr, než pôjdeme cez most. Tu máme trak. Dobre, teraz sa nám čas zastavil, to je super. Zofia, Jozef, Tomáš, Marta. Nice. Exhaust pipe. To si zoberiem. To môže byť nejaký questový predmet. Pre istotu. Nejaký človek, toho sa asi potom nejak moc chytať nebudem. Ešte si im druhú stranu pozrieť. Aj keď tu asi už nič nebude. Dobre, ideme cez most. Do tretej oblasti. Niekto tu ide, niekto tu chodí. Ha, to je to monštrum hnusné. Dúfam, že ich tu nebude viaci, týchto monštier. Prdele. No, skapal som. Je ich tam dosť, no. Ajajajajaj. Nevadí. Prebiť zbraň trvá strašne dlho.
Moje hlavné veci mi ostali. Tak idem ešte raz. Je to blízko. Nestratili sme moc času. Mal som si nabiť tú zbraň. A tam budú už takíto srači. Si ešte obnoviť život rýchlo. K studni. Musíme sa tam dostať. Teraz. Dám si pilulky. A už nemáme armor. To je horšie. S tou lopatou sa proti ním moc dobre nedá bojovať. Čo som zistil. Môžem si dať každopádne moje ďalšie vlastnosti, aby som videl, že kde sú. O ďalšie perky si aktivovať. A dobre je, že sme tu niekde zomreli. Tak ideme na nich ešte raz. Zúčtovanie hoši. Jedného sme sejmuli. Ešte jeden. Alebo ich môžeme ich nejako obísť. Určite sa budú dať obísť. Ale musíme počkať. Tu je niekde ďalší. Počujem niekoho tu chodiť. A ich tu bude viacej, tých sráčov. Neviem, či sa teda tu dá ísť. Každopádne my musíme ísť. Musíme sa cez to predrať. No. Nejako. Tu je ďalšia mŕtvola. Staré lesy. Tam je pes. Spadnutý strom, Dead Savage. Nechcem moc bežať, aby som neupútal ich pozornosť. To teraz nepotrebujem. Aj keď sa to bude hodiť. Tak kde som? Ah, už som skoro tu. Á, už som tu. Nice. Som v našom hideoute. Potrebujem si opraviť studňu. Zapáliť si pec. To je to hlavné. Dám si to mesisko, aby sme ho nemuseli už brať. Teda mať v inventári. Je to tu riadne rozbité. Musíme si toto riadne zabarikadovať. Tak, poznámka. Je len 12 hodín, takže máme veľmi veľa času sa pripraviť na noc. Silent Forest Hideout. Skúsim už zavolať toho borca. Nech tam príde s našimi vecami.
Povie, že kde je. Tu sa niekde pred domom určite bude. Bike man. Tu je borečk. Tak, nazdar. Silent Forest. Nice. Dúfam, že ešte dnes tie veci donesie. Nie, som nechcel. Des zničený generátor. To znamená čo, že si ho musíme opraviť? Alebo nájsť nejaký ďalší. Skôr nájsť ďalší. Tak ja si toto, toto gazelínu dám preč. Potrebujeme nájsť funkčný generátor. Pravda o magii, ona mafia po Japonsku. Všetkému rozumieme. Workbench. Dobre. Tu si to naťahám. Potrebujem minimálne ešte jedno svetlo. Niekde ho tu musím nájsť. Tak, tu si nám asi jedno svetlo. Toto sa nedá opraviť, si robia srandu. Toto sa dá opraviť. A kde je ten generátor? Som v tomto hideoute. Správne. Potrebujem nájsť generátor, možno bude niekde dole. Toto. Pretože keď ho neopravím, tak to bude veľmi zle. Ako mám opraviť generátor? Povedzte mi. Tu vedú nejaké káble. Repair generátor. Sa nedá. Tak čo teraz? Nemôžem byť bez svetla. Nemôžem byť len tak bez svetla. Alebo že by som tu ešte nemal ísť. Je tiež možné, že som niečo vynechal. A ja predala nechcem skapať. No asi skapem. Dobre, čo s tým generátorom, sakra? Možno toto musím dať preč?
No, tu je generátor. Nice. Dobre, kde sú všade svetlá? Že by tu bolo jedno svetlo? Nie, to je blbosť. Tu sú všade svetlá. Ale aktívne máme len jedno svetlo. Tuto lampu. Lampa je len jedna. Aspoň čo tu vidím. Tak toho sa nedá opraviť. Opraviť. Ako nám to úda. Celkom pomaly. Tak idem si to doplniť. Konečne sme našli funkčný generátor. To je super. Ešte teraz počkať na toho borca. Na bikemana, aby nám doniesol všetky veci. Idem sa pozrieť, či tam náhodou nie je. Ešte tu asi, ešte asi neprišiel. Tých vecí je veľa. Tak, potom si to tu pozbieram, keď bude čas. Ja si to musím trošku zabarikadovať. A idem sa pozrieť, že kde sa zabarikadujem. Neviem, či pri workbenchi. Kde je najviac svetiel, to znamená. To sa tiež nedá. Opraviť. Je to taký divný. Hideout. Tu je jedno svetlo. To sa dá opraviť. Nemám drevo ani klince, ale môžem si ich nazbierať rýchlo. Tak. Najlepšie by to bolo asi... Asi tu. Tu kde som, no? Pri tej workbenchi, tuto niekde. Zostanem. Dobre. A tí borci sa mi ku generátoru dostanú. Dá sa zabarikadovať okno. Aj toto. A môžu mi ho poškodiť. Tak to je dosť na nič. Sú tu nejaké flery, tie si zoberiem pre istotu, keby mi napríklad poškodili generátor. Dobre, za chvíľu bude noc. Ja si tu ešte idem rýchlo zabarikadovať, trošku. Aj keď neviem, či to stihnem. Dobre, budeme pokračovať v ďalšej časti. Ešte mám trošku času. Tak rýchlo. A v ďalšej časti si prežijeme. Túto strašnú noc. A noc v tomto strašnom baraku. Okno netreba. Ja budem tu, takže toto si zabarikadujem. Shit. No dobre, budeme pokračovať v ďalšej časti. Dík za pozornosť. Idem prežiť túto noc, uvidíme, či to prežijeme v zdraví alebo nie. Tak. Moc na tom dobre nie som, ale tak čo už. Tak, čaute.